Priatelia, pekný dobrý deň. Vítajte v televízii Spartak TV. Je tu jedna z posledných diskusí v tomto roku. Našimi hostiami sú tentokrát futbalisti trnavského Spartaka. Najskôr vítam medzi nami Jana Vlaska. Vítaj, pekný dobrý deň. Čauko, dobrý deň. A takisto aj ďalšieho hráča, útočníka, takisto Martina Mikoviča. Vítaj. Dobrý deň. Takže čím by sme prvým začali? Je po sezóne, ako trávite momentálne chvíle, Janči, ty prvý? Tak, chvíle. Bol som, prvý deň sme boli na jednej chate spoločne s mužstvom, boli sme sa tam pozrieť. To bolo asi moje prvé dni a ináč trávim to voľno v kľude, v pohode a chodím si zaplávať niekedy a chodím skôr rehabilitovať a také veci. Miky, ako si ty na tom? Tak, na tej chate som bol aj ja tí prvé dni a teraz tento týždeň som si dal taký oddychový a od zajtra už začínam trošku behať a v posilovňu a tiež taký relax, aby som bol pripravený. Je predvianočné obdobie, respektíve už vianočné, o chvíľu vianočné sviatky, Silvester. K tomu sa dostaneme, v podstate aj o tomto by mala byť tá dnešná relácia. Ale v úvode skúsme ešte sa pozrieť trošku za to jesennou časťou. Jani, keď by sme ju mali rozdeliť asi na také domáce a vonkajšie zápasy, tie na domácom štadióne nám vyšli veľmi dobre. Naopak tie na ihriskách súperov príliš nie, ani jedno víťazstvo. Možno v čom to bolo, keď by sme to trošku mohli zanalyzovať? Tak ťažko povedať, lebo doma, či aj doma, aj vonku sme sa snažili hrať tú našu hru a v domácich zápasoch, kde sme mali veľa fanúšikov, kde nás hnali dopredu a bolo to asi tak viac cítiť, ale neviem, myslím si, že určitú daň tam zohrala tá Európska liga, kde sme zase vonku ani jeden zápas neprehrali a myslím si, že určite aj tá Európska liga má na to nejaký ten podiel, že sme nemohli nejak získavať body vonku, neboli sme dostatočne zregenerovaní na tie zápasy, ale tak zase pozitívne na tom, že sme sa dostali v tej Európskej lige tak ďaleko a síce mohlo byť o nejakých pár bodov viac, ale tak musím to hodnotiť pozitívne. Miky, aj ty to takto vnímaš, možno tie body najmä zo záveru jesene z vonkajších zápasov z Ružomberka, povedzme, z Podbrezovej a takisto možno aj z Osenice, že keby bolo o 6 bodíkov viacej, asi by bola lepšia spokojnosť. Tak my hráme vonku dobrý futbal, len podľa mňa my sme zhoreli na tom, že sme nepremenili šance. Ale tak títo posledné zápasy, čo sme hrali v Senici, tam sme stratili 2 body, keď sme boli 100% lepšie mužstvo, mali sme šance. Počas keby bolo 3-0, nikto nemôže nič povedať. A predtým Ružomberok, tam si tiež myslím, že s takým musím, jak je Ružomberok v tej situácii, sme tam mali tiež vyhrať, ale možno ten bod ešte bude dobrý. A v Podbrezovej na veľmi ťažkom teréne sme vyhrávali a dostali sme gól zo štandardnej situácie. A neviem, ale hráme pekný futbal, doma sme body nepúšťali ľahko a jak hovoril Jani, tá Európska liga zo začiatku sme sa trošku nevedeli možno namotivovať už na tú našu súťaž a potom nám to pomohlo trošku. My išli na sústredenie, také mini sústredenie pred 12. stredou a tam sme sa naštartovali. Toto bolo rozdelenie tých zápasov na domáce vonkajšie. Skúsme sa ešte pozrieť po takých etapách tej jesennej časti. Ten úvod, veľmi dobrý víťazstvo v prvom kole napriek Európskej lige so Zlatými Moravcami doma. Potom možno taká hlubšia pasáž, menej tých bodov. A potom zase taká dobrá vlna na záver jesene. Veľmi veľa víťazstiev a remíz, v podstate dlhá šnúra bez prehry, takže aj tá zostava, že sa stabilizovala, aj to mohlo tomu pomôcť. Takže ja to vidím v tom, že nás tam v tej lige prebrzdila tá Európska liga a sami sme aj to na sebe cítili a keď sme skončili tú púť tou Európskou ligou, tak 2-3 týždne sme dobili baterky a potom sme ťahali šnúru 9 zápasov po sebe, kde sme neprehrali, takže vidím to asi v tomto. Miky, ty si spomínal už niečo o tom, že ako keby nebola motivácia už po tej Európskej lige, štvrtkových zápasoch sa ešte vyhecovať na, povedzme, tú nedeľu, keď bola liga. Takže asi tie štvrtky boli také vrcholy z hľadiska teda toho júla a augusta, keď sa hrala Európska liga. Tak títo zápasy nehráte každý deň, tak určite sme sa na to viac motivovali a aj tí diváci, keď sme hrali v Škótsku,
Došlo ich tam 8 tisíc a došli sme hrať do Zlatých Moraviec a bolo tam 500 ľudí, z toho z Trnavy asi 300 a trošku ináč sa na to motivuje, ale potom sme si každý stúpili do svedomia, že takto sa hrať určite nedá a bolo to hneď na tých výkonoch vidieť, hneď prišli výsledky a aj tá zostava sa dala dokopy a tréner našiel pre hráčov ideálne posty a myslím si, že na konci to bolo vidieť a fungovalo to. Keď by ste mali taký zápas, ktorý vám tak najviac utkval v pamäti z tej jesennej časti, či už z Európskej ligy, alebo aj z domácej Fortuna ligy, Jani? Tak pre mňa určite to bol zápas v St. Johnsone, kde sme vyhrali 2-1. A bol to fakt pekný zážitok a ešte doma so Slovanom 4-0. So Slovanom sa nevyhráva každý zápas 4-0 a bolo to aj na nás vidieť, ak sme chceli ten zápas vyhrať a veľmi nás to potom tešilo. Miky? Tak títo dve možnosti som mal aj ja, tak aby som jednu zopakujem, tak jednu určite ten zápas v Škótsku a druhý zápas, aby som neopakoval Janiho, tak v Žiline, pohár. Takže tam to bolo veľmi dobré víťazstvo, užili sme si ho a vyradili sme veľmi silného supera. Skúsme naopak taký, ktorý by ste čo najradšej vymazali zo svojej pamäti a takisto aj zabudli na ňo vo svojej kariére, ktorý to bol na jeseň. Tak, no, pre mňa doma asi žiadny, lebo keď som hral doma, tak sme neprehrali. Tuším, sme iba jeden zápas doma dokázali prehrať, ale určite to je z tých vonkajších zápasov, kde sme asi vyhoreli celé mužstvo a to bolo v Zlatých Moravciach určite. Asi to bol najhorší zápas pre mňa a myslím si, že aj celé mužstvo úplne bolo. Boli sme veľmi sklamaní z toho, že, ale neviem, kde bola chyba. Asi fakt hovorím, ktorý bola tá Európska liga a nemali sme ani tie baterky na to a skôr sme sa videli v tej Európskej lige ako v tej domácej lige. Miky? Tak my sme mali také dva slabé zápasy, si myslím, vonku. Prvé to bola Myjava a potom Zlaté Moravce, tak tí dva zápasy to ani výkonnostne to nebolo ideálne a tam sme stratili body. Nemrzí trošku, že v tom rozbehnutom trende, ktorý bol v závere jesene, sa neodohral zápas na pasienkoch, ten dohrávaný, to posledné kolo. Bolo to ihrisko až také zle, že sa ozaj nedalo hrať? Tak, my sme si verili na ten zápas. Verili sme v to, a že tam uspejeme, ale aj na tej rozcvičke, sami sme sa na rozcvičke smiali, že kde to ideme hrať, tam sa nedalo. Nielen, že si prihrať z loptu, tam sa nedalo ani behať potom. Takže nakoniec ja som aj rád, že sa to zrušilo, lebo myslím si, že by tam nedopadlo by to dobre. Podľa mňa by tam prišlo nejaké zranenie, lebo fakt na tom teréne sa nedalo ani behať, ani ešte hrať futbal. Navyše asi bez divákov by to bolo v podstate o ničom odohrať taký zápas? Tak my už keď sme išli na rozcvičku, tak sme sa dozvedeli, že naši nebudú vpustení. A keď sme pozreli na tribúny, tak tam možno bolo na tej hlavnej tribúne 100 ľudí zo Slovana. To sa určite neoplatilo hrať futbal. Podmočený trávnik, za 5 minút to bolo rozbité, ale keby to rozhodca pustil do viak, by to dopadlo. Možno my by sme vyhrali, možno Slovan, že nejaký gol zo štandardky, hoci ak to mohol skončiť a dobre pre obidve mužstva, že to zrušil. A jesenná časť je za nami, v podstate rovnaký počet bodov ako vo vlaňajšej sezóne. Takže spokojnosť to v jeseňu celkovo? Tak, je tam, tak nejaká spokojnosť tam je, ale už nie som spokojný. Ja som osobne sa videl v tej prvej trojke aj si myslím ten káder, aké máme mužstvo hráčov, že určite nepatríme na 6. miesto, ale určite v tej prvej trojke by sme mali byť. Takže pre mňa je to také trošku malé sklamanie. Tie odstupy od 3. miesta Miky sú minimálne, takže zrejme sa nehádže, ako sa hovorí, flinta do žita. Tak minulý rok sme sa tiež presvedčili, sme utočili zo 7. miesta, sme skončili a myslím si, že to nám pomáha, že sme není tlačení nejak výsledkami, nepozeráme sa tých, čo sú za nami, keby sme boli prví, druhí, tak sme pod takým väčším tlakom. Teraz hráme bez tlaku a ja si myslím, že toto mužstvo má tak do druhého miesta určite môžeme skončiť. Hovorí sa, že chlieb sa zvyčajne láme v tej jarnej časti, ani bude to aj teraz tak? Asi ten európsky pohár bude lákať, keď už aj štadión bude možno už hrať na novom štadióne? Tak určite máme tam, na tretieho tam máme, ja neviem, keby sme, máme zápas k dobru, takže tretie miesto tam je možno 2-3 body a
Ale my ešte hráme slovenský pohár, takže myslím si, že tam je asi pre nás to najväčšie lákadlo dostať sa do tej Európskej ligy cez ten slovenský pohár. Spomíname Slovnaft Cup, čiže slovenský pohár v jarnej časti. Sa bude hrať to štvrťfinále ešte na jeden zápas. Privítame doma Senicu, takže možno priechodný súper. Tak, Senica priechodný súper a je dobré, že hráme doma ten zápas, kde nám môžu pomôcť fanúšikovia. Myslím si, že dobre potrénujeme cez zimu a že nás to zastihne v dobrej forme a postupíme do toho semifinále. Tak poďme sa pozrieť trošku mimo futbalu. Už sme v úvode spomínali, že táto debata bude aj o vianočných sviatkoch. Už sme niečo naznačili, že čo ste robili doteraz. Jani, čo vás čaká tie najbližšie dni? Predpokladám, že asi nejako v kruhu rodiny. Možno keby si ty prvý povedal, ako tráviš tie vianočné sviatky. Tak určite trávim v kruhu rodiny a veľmi sa na to teším, keď celá rodina sme pokope a spolu večeriame. Ale tak mám ešte pred Vianocami, by som chcel stihnúť ešte navštíviť Prahu s priateľkou a pozrieť sa na nejaký víkend tam. Takže asi tak, no a určite po tých Vianociach chodievam každý rok na nejaký taký vianočný turnaj si zahrať do haly, takže určite ma to bude čakať asi aj tento rok. Miky, ako je to s tebou? Ty tiež chystáš ešte nejaký výjazd tak, a potom teda tie Vianoce? Ja zajtra opakujem ten istý výjazd, ak som bol so spoluhráčmi do Tatier, ale teraz idem s priateľkou na 3 dni a potom budem iba doma tráviť čas Vianoce, potom tam mám dva turnaje, na ktorých som už slúbil účasť a tiež Vianoce budem v kruhu rodiny, všetko, čo k tomu patrí, potom pôjdem pozrieť babku s detkom a potom sa už len pripravovať na prípravu. Všetko doženiete, to, čo cez rok asi nestíhate. Poďme si trošku tie Vianoce rozmeniť na drobné. Jani, ako u vás vyzerá tá večera slávnostná? Čo sa podáva? Tak klasika, asi kapusnica a šalát, file, takže každý rok to máme takto zaužívané. Ešte mali sme tradíciu takú, ešte keď bola moja nebohá prababka na svete, ešte žila, tak ona to nejak všetko robila, tie tradície, ktorá ona uchovávala už fakt nejaké 10 ročia, tak pokiaľ bola ona na svete, tak to išlo všetko podľa nej. Miky, vaša večera? Tak klasicky, mama s tatom v kuchyni sa pohybujú, všetko pripravujú oni dvaja a ja čakám iba na tú 5. hodinu, kedy už sa môžeme ísť všetci spomočne nájsť a my máme každý rok tam máme šošovicovú polievku, rybu, ja jím filé a šalát a ovocie, oplátky tam máme, také tradície, čo už uchovávame tiež dlho. Aj sú nejaké také zvyky, že hádžete orechy alebo nechávate peňaženku na stole, aby bolo dosť peňazí alebo nejaké iné niečo prípadne? Tak moja babka to ešte mala zaužívané tiež, že nejak dala pod dobrú z nejaké peniaze a takže ja už takéto veci, ja už iba kľude sa najesť a spomínať na nejaké staré časy a príhody všelijaké, aké sme mali. Na čo sa, Miky, najviac tešíš na Vianoce? Sú to rozprávky alebo nejaké dobroty alebo tie darčeky pod stromčekom? Tak ja sa teším na tú atmosféru, na všetko, či už je to tie rozprávky v televízore, tie darčeky tiež a to, že sa už môžem dobre nájsť, hoci čoho, čo cez sezónu niekedy nemôžeme, ale teraz zo všetkého koštujem a na to sa najviac teším a budem rád, že som s tou rodinou dlhší čas trošku, lebo za ten rok moc toho času není, stále hráme, voľade chodíme a teraz mám taký kľud, oddychujem a som s nimi. Jani, ako je tu u teba najobľúbenejšia rozprávka? Asi tie si pri televízore dosť času. Tak, pozerám rozprávky určite a ja všetko od rána do večera v podstate sedím pri telke a pozerám všetky rozprávky. Ťažko povedať nejakú moju obľúbenú, ale tri oriešky pre popolušku sú tuším každé. Taká Vianoce, tradičná. Tradičná, takže to si vždy pozriem. Dobre, otázka na obi dvoch. Dokedy ste verili, že darčeky nosí Ježiško? Uha, no to už sa nepamätám, ale do nejakých... Ešte v škôlke alebo v škole? A už po škôlke už som to asi zistil. Kedy si to ty, Miky, odhalil, že rodičia to nosia zo skrine? Tak vždycky, keď nám povedali, že máme umyť riad s bratom a oni sa vytratili, tak už to bolo také podozrivé, že
voľačo skúšajú na nás, tak do tých 10 rokov som to zistil, že... Máte nejakú... Ja si to pamätám, že môj otec s mamou to schovávali a do skrine práve ja som už, keď neboli doma, tak som si to chodil pozerať, čo tam je, takže ja som ich ešte... Už od novembra si pozeral skrine. Od decembra som už vedel, čo ma čaká a 2-3 roky som ich ešte nehal takto trápiť a oni si mysleli, že ešte myslím na toho Ježiška, ale ja už som takto bol taký prefíkaný a už som to kontroloval 2-3 týždne skôršie. Je niečo také, povedzme, čo ste si možno nikdy neželali pod strončekom a dostali ste taký darček? Alebo možno taká otázka, že čo ste vyslovene nechceli a bolo pod tým vianočným strončekom? Neviem, môžeme u Mikyho začať. Tak ja som, keď som bol menší, tak naši kupovali jak pre malé deti, hocičo. A čím som bol starší, tak sa ma mamina pýtala, že čo chcem pod ten stronček, lebo už nevedela, čo mi má kupovať, tak ja som vždycky povedal a nikdy som tam nenašiel takú vec, že čo by ma prekvapil, že toto som nechcel. A takže čo som si vybral, to som dostal a nič ma neprekvapilo. Jani, ty si mal niečo, že toto je strašné a hodil si to niekde do rohu. A to nie je pravda, že keď som bol malý a som tam našiel zo všetkého, všetko mi robilo radosť, takže určite nie. A potom, ak som rástol tak, jak Miky, takže už sa ma skôr pýtali, že čo by som chcel na tie Vianoce a vždy som im tiež povedal a vždy som sa tam potom našiel. Miky, takže otázka na teba, je niečo zase naopak také, čo ťa strašne potešilo a vyskočil si pri tom vianočnom strončeku, čo si dostal? Tak to som mal, to si pamätám, keď som mal 7-8 rokov a to sme ozaj nečakali s bratom. To ešte vtedy bola, že Sega sa to volalo, že tej diskety do toho. Tak ja som to našiel pod tým strončekom na... To bola strašná radosť vtedy aj. A hneď v ten večer sme si to zapali a tuším, že ani celú noc sme nespali. Tato s nami hral, brat, nové diskety, hneď všetky. Hneď si to zodrali. Všetky sme skúsali, všetky hry a na to najradšej spomínam. Jani, ty? Tak ja keď som bol malý, tak ja som sa, ako som povedal, som sa tešil z každého darčeka, ale najviac asi, keď som mal tiež nejakých 6-7 rokov a ja som zase dostal tú dráhu autíčkovú, čo som na ovládačok, čo si púšťal dokola stále a z toho som dokázal som tam sedieť aj 3 hodiny denne a iba som sa pre one naháňal s otcom dobe rýchlejší. Máte niečo také, čo máte najradšej na tých Vianociach? Teraz mám na mysli nejakú dobrotu, nejaký koláč alebo nejakú špecialitu, Miky. Tak ja špeciálnu, ja zjem všetko sladké a či sú to nejaké mašinkové, čo robí mamina namáča do čokolády, kokosové gumičky a ze sladkosti týchto zjím všetko. Aj si tak pri tom, že pomáhaš okolo tej kuchynskej linky s niečím, alebo či skôr tie rozprávky pri televízore? Tak keď potrebuje mama pomôcť, tak ja idem pomôcť, ale skôr si to robí sama. To nikto jej do toho nerozpráva, nikto jej nerobí do toho. Už vie, jak to má robiť, tak sa všetci táhame stranou. Všetci trája, čo sme doma. Jani, tvoja dobrota, taká obľúbená? Tak dobroty. Tak ja vždy sa teším na ten šalát a zo sladkosti vždy sa objednávajú zákusky a vždy zjem najviac venčekov, takže asi tie venčeky. Vianoce sú pred nami, to sme už niekoľkokrát hovorili. Máte chalani nejaký vysnívaný darček? Čo by to mohlo byť, povedzme, tento rok pod strončekom? Tak ja už vysnívaný darček, ja taký to nemám. Ja už na hocičo mám nejaká maličkosť poteší od rodičov, ale... Ja keď chcem, tak si niečo dopre, kúpim si to, ale nečakám žiadny teraz nejaký vysnívaný darček. Jani, v tvojom prípade teraz trošku aj narazím, bol by vysnívaný darčekom možno nejaký prestup do zahraničného dobrého klubu? Tak určite je to asi snom každého hráča sa niekde posunúť a bol by to pekný darček, ale necháme sa prekvapiť, čo mám bude čakať pod tými. Môžeme k tejto téme ešte trošku to otvoriť, vieme niečo, alebo je to stále tak 50 na 50? Tak je to, tak nechcem nejak to hodnotiť, prídu mi tento týždeň manažeri, niečo tam je a sám som zvedavý čo, ale tak stále uvidíme, v prípravu by som aj tak asi najväčšou pravdepodobnosťou mal začať v Trnave a čas dní ukážu, že čo bude ďalej. Otočím to ešte možno trošku opačne. Je aspoň nejaká šanca, že ešte jaro dohráš Spartaku? Určite je tu šanca, vždy je tu šanca.
keby sme sa nejak nedohodli, určite rád by som tu ostal a tú jarnú časť dohral aj v Trnave. A ja hovorím, je to 50 na 50 a fakt to nechám to na toho Ježiškovi. Vianoce máme za sebou, poďme ešte sa pozrieť na záver relácie na Silvester, záver roka, možno nový rok. Ako býva zvykom Miky oslavovať u vás? Tiež v kruhu rodinu alebo skôr nejaká zábava niekde? Tak pred dvomi rokmi som bol na chate a minulý rok som bol s niektorými hráčmi z juniorky, sme boli na dome a tento rok nemám nič a ešte možno sa vyberiem aj ja do tej Prahy akurát na Silvestra s frajerkou. Janko? Tak ja, my každý rok sa schádzame partia kamarátov a vždy sme nejak pokope ten Silvester, takže myslím, že to bude aj tento rok tak a asi tomu budeme pokračovať aj naďalej. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, že v tomto vianočnom období ste si našli čas, napriek tomu, že už máte dovolenky, že už oddychujete a prišli ste do nášho štúdia. Ja osobne vám, ale samozrejme aj celému Spartaku, želám pod ten stromček hlavne veľa zdravia, lebo to asi všetci futbalisti potrebujú. A takisto v novom roku nech sa vám darí a nech ste úspešní aj vy, aj celý Spartak. Ďakujem pekne. Našimi hostiami boli Martin Mikovič. Ďakujem za pozvanie. A takisto aj vám, Lasko. Ďakujem. Pekný deň, majte sa pekne. Čaute. Vám, vážení televízni diváci, ďakujeme, že ste sledovali túto diskusnú reláciu s futbalistami trnavského Spartaka. Máme pre vás ešte pripravené zaujímavé diskusie, či už s bývalými futbalistami Spartaka, ktorí momentálne sú legionári v zahraničí, a takisto aj s trénerom, takže máte sa na čo tešiť. Zostaňte nám verní, pekný deň.